Vážení priatelia, len pred pár minútami sme sa vrátili sem na letisko v Paríži z rokovania v Elizejskom paláci. Počas takmer dvojhodinového dôverného rozhovoru s francúzskym prezidentom pánom Macronom sa preukázala blízkosť Francúzska a Slovenska vychádzajúca z dohody o strategickom partnerstve. V bilaterálnej oblasti sme kládli dôraz na spoluprácu v jadrovej energetike, kde som potvrdil plánované stretnutia s najvyššími predstaviteľmi EDF a Framatomu, ako je moju účasť na jadrovom samite v marci v Paríži. Vzhľadom na koncepciu silnejšej, samostatnejšej a suverénnejšej Európskej únie, ktorú podporujem aj ja, bolo prirodzené, že sme venovali pozornosť aj možnostiam, ktoré vytvára vyspelý zbrojársky priemysel vo Francúzsku a dynamicky sa rozvíjajúce slovenské zbrojárstvo. Myslím si, že Robert Kaliňák ako minister obrany bude mať veľa práce.